Toto je Marek. Vždy sníval o tom mať vlastnú nehnuteľnosť, ktorú by prenajímal a získal pasívny príjem. Našiel si teda chatu na samote, zakúpil ju a začal ju prenajímať. Žiaľ, nebol taký spokojný ako chcel. Stále sa o to potreboval starať, nemal čas na rodinu, začal byť unavený, prestalo ho to baviť, až ho to nakoniec stálo podstatne viac času a peňazí ako čakal. Toto je Alex, ktorý tiež chcel investovať do nehnuteľnosti, ale našiel múdrejší spôsob. Kúpil si podobnú nehnuteľnosť v lukratívnom rezorte Demenová Village. Nehnuteľnosť veril do profesionálnej správy rezortu, ktorý mu zabezpečil bezstarostnú investíciu. Ten sa mu stará o obsadzovanie a údržbu jeho nehnuteľnosti, ako aj celého areálu. Dokonca aj obsadenosť je ešte lepšia vďaka lukratívnej polohe a ponuke služieb v danom rezorte. Alex tak má čas na rodinu, pre seba, môže voľne cestovať a danú chatu aj súkromne využívať. Navyše má peniaze na účte každý mesiac, pričom sa o nič nemusí starať. A čo vy? Idete ťažkou a pracovitou cestou tak ako Marek? Alebo ste šikovní a vyberiete si ako Alex? Rezort Demenová Village ponúka množstvo investičných nehnuteľností na predaj a následne aj ich správu, vďaka čomu môžete získať ozajstný pasívny príjem. Klikajte na web demenovavillage.sk a pozrite si ponuku našich investičných nehnuteľností ešte dnes. www.demenovavillage.sk